Ahojte, dnes som si pre vás pripravila taký nový koncept alebo nový formát videa, ale dúfam, že vás to osloví a že budete mať nové podnety na premýšľanie. Už dlhšiu dobu pozorujem, ako sa niektorí ľudia z prominentných kruhov v USA pridávajú ku kresťanom a ku vyznávaniu kresťanskej viery. Potom je tu aj ďalšia skupina ľudí, ktorí pri najmenšom sympatizujú s kresťanskou vierou, alebo aspoň nezakrývajú, že hodnoty, na ktorých bol západný svet vybudovaný, sú určite kresťanské. A čo sa to deje? Podľa nejakých indikátorov by sa dalo povedať, že západný svet sa už nejakú dobu nachádza vo svojej postkresťanskej ére. Pred 18 rokmi bola vydaná kniha od Richarda Dawkinsa Boží blúd, v ktorej okrem iného napísal o tom, ako nám viera v Boha ubližuje, prepájal ju s iracionalitou a celkovo zlým vplyvom na spoločnosť. On už od nejakých 70. rokov minulého storočia písal knihy, kde porovnával vzťah filozofie a vedy. No táto kniha Boží blúd ho naozaj preslávila. A Richard Dawkins spolu s Christopherom Hitchensom, Danielom Denettom a Samom Harrisom sú považovaní za tzv. 4 jazdcov tzv. Nového ateizmu. A všetkých z nich spájala myšlienka, že ak sa ako ľudstvo zbavíme viery v Boha alebo viery v hociakú nadprirodzenú entitu, ktorá je nad ľudstvom a oddáme sa vede a vedeckým dôkazom, tak sa nám všetkým bude žiť oveľa lepšie a ľahšie a zmysluplnejšie. A pre nich je akékoľvek náboženstvo zlo, predstavuje zlo. No posledné roky sa však na pôde západného sveta začínajú ozývať nové hlasy. Najmä pandémia covidu nás všetkých zanechala s otázkami na zmysel života, čo je skutočne dôležité, aké máme v živote priority, aké sú naše životné hodnoty a či žijeme skutočne podľa nich. A cez ďalšie udalosti, ako sú vojny či prírodné katastrofy, sa nevieme zbaviť týchto otázok. A už bez ohľadu na to, čo chcela vlna nového ateizmu priniesť, jej idei sa rúcajú ako domček z karát. Prečo? Pretože celý západný svet je vybudovaný a stojí na kresťanských hodnotách. Potvrdzujú to aj ľudia, ktorí nie sú kresťania. Napríklad britský historik Tom Holland vo svojej knihe Dominion opisuje, ako kresťanstvo ovplyvnilo svojimi hodnotami morálku, ktorej ako ľudia západného sveta dneska veríme. Napríklad veríme v rôzne ľudské práva, že človek má právo na život, človek má právo na slobodu slova a to už jedno, či sú to muži alebo ženy alebo ktokoľvek. A tiež tu máme aj britskú novinárku Louise Perry, ktorá sa vyjadruje k témam feminizmu a sexuality. A pre ňu je tiež nepredstaviteľné hovoriť o počiatkoch feminizmu a pritom opomenúť radikálny postoj Ježiša ku ženám. Máme tu aj Ayaan Hirsi Ali, ktorá je akoby žiačka alebo taká následovníčka, nástupníčka Richarda Dawkinsa, a tiež sa zvykla nazývať aj 5. koňom nového ateizmu. A ju keď si vyhľadáte na Wikipedii, tak tá vám povie, že je holandsko-americká feministka a ateistická aktivistka. No práve z jej posledných rozhovorov vyplýva, že nastala v jej živote zmena. Od svojho detstva bola vychovávaná v islame, ktorý potom odmietla a začala hovoriť nie len proti islamu, ale celkovo proti náboženstvám. No v nedávnom rozhovore práve s Richardom Dawkinsom spomína, ako je pravidelná návšteva kostola, modlitba a viera v kresťanského Boha pomáha spamätať sa z veľmi ťažkého a
depresívneho obdobia vo svojom živote. A tiež spomína, ako ateizmus nedáva žiadne odpovede ľuďom na zásadné existenčné otázky. A už aj spomínaný Richard Dawkins posledné obdobie mení svoju retoriku a tvrdí, ako by oveľa radšej žil vo svete, kde iní v jeho okolí veria v kresťanské hodnoty, hoci on sám v kresťanského Boha neverí. Ayan bola tiež aj súčasťou pilotnej konferencie Alliance for Responsible Citizenship, ktorá sa už podľa svojho názvu zameriava na vybudovanie zodpovedného obyvateľstva. Zaoberá sa otázkami, ktoré sa týkajú podpory obyvateľstva v napredovaní a vo vzdelanosti, v tom, aký máme postoj k jednotke spoločnosti, ako je rodina a celkovo ku budovaniu komunít a žitiu v komunitách, ako sa zaujímame o svoje okolie, s akými zdrojmi narábame a máme narábať, akým spôsobom. No a všetky oblasti, ktorými sa táto aliancia zaoberá, sú zastrešené hlavne touto otázkou. Máme ako spoločenstvo, ako ľudstvo spoločný cieľ, zastrešuje nás nejaký spoločný príbeh, ktorý nás ako ľudstvo prepája, na základe ktorého by sme mali konať? Tieto otázky sa týkajú životného cieľa a každý človek si na nich istým spôsobom musí odpovedať. Tiež sa nimi zaoberá aj vlna nových ateistov, ich odpovede však ľuďom západného sveta už nestačia. Každý hľadá zmysel života a ako môže žiť na tejto zemi, niečo sem priniesť a potom odísť s dobrým pocitom zadozučinenia. Keď na tieto zásadné otázky nedokážu plnohodnotne a uspokojujúco odpovedať ateisti, dokážu to kresťania? Či ich viera je len akousi zástierkou a v skutočnosti by sme sa ani nikto z nás nemali snažiť na tieto otázky odpovedať. A čo také celebrity, ktoré majú v živote vlastne všetko, aj napriek tomu sa v nejakom bode zastavia a povedia si, že im to nestačí. A rozhodnú sa obrátiť na kresťanského Boha, pretože im nič iné nedáva zmysel. Za posledné obdobie sú to osobnosti napríklad ako herec a komik Russell Brand, hudobníčka Kat Von D, youtuber George Janko, spevák Alice Cooper, spevák Brian Welch. A život slávy bohatstva a v niektorých prípadoch drog, sexu a alkoholu ich nenaplnil. Nenaplnilo ich ani vysvetlenie, že to všetko si tu môžu užívať, lebo život na tejto zemi je všetko, čo im je ponúknuté a viac nech nečakajú. No prečo to všetko spomínam? Či už sa pozrieme na tých, ktorí s kresťanstvom sympatizujú, alebo na tých, ktorí kresťanstvo prijali za svoje, vidíme, že ich život stojí na nejakom základe, vyznávajú a propagujú rovnaké hodnoty a chcú, aby aj ľudia v ich okolí boli nakazení týmito hodnotami. Keďže som už vo svojom predošlom videu hovorila o hodnotách, ktoré podľa prieskumu majú Slováci, ako sú rodina, priateľstvo, čestnosť, úcta, ľudské práva, dôvera, rešpekt, tradície, tak chcem aj teraz na to nadviazať. A hodnoty, ktoré máme za sebe vlastné, sú hodnoty, na ktorých stojíme. Tak čo o nich vieme povedať? Odkiaľ pochádzajú? Boli nám vštepované od malička, alebo sme si ich po nejakom čase osvojili, keď sme sa s nimi stretli v našom blízkom prostredí, u kamarátov, známych, kolegov. A sú to hodnoty, ktoré máme ako národ,
a sú nejakou dlhoročnou tradíciou, prečo sú vlastne pre nás také dôležité a vedela by spoločnosť fungovať aj bez nich? A aké sú v porovnaní tieto hodnoty s tými, ktoré majú v USA? Môžeme o nich povedať, že sú to hodnoty západného sveta? Sú to kultúrne podmienené hodnoty? Boli tu vždy, alebo sme ich objavili po nejakom čase? A odkiaľ sa tu vlastne vzali? Sú to svojím spôsobom kresťanské hodnoty? A mali by sme ich aj bez kresťanstva? Sami možno vieme o sebe prehlásiť, že chceme žiť dobré, príkladné, hodnotné životy. Ja to vnímam hlavne, keď pôjdem napríklad do knihkupectva a vidím pred sebou biografie o životoch známych ľudí a chceme ako spoločnosť žiť tak ako oni, zobrať si z nich nejaký príklad alebo antipríklad. A tiež vidím a vnímam, že čítame veľa motivačnej literatúry, čo mi hovorí o tom, že chceme meniť svoje životy. Chceme dobre vedieť narábať s časom, dobre sa stravovať, zdravo žiť, robiť niečo so svojím telom aj mysľou. Aké hodnoty vidíme v týchto knihách? Odkazujú nás na to, aby sme sa spoliehali na seba samých, vlastný úsudok, vlastný intelekt. Že vlastne na všetko, na čo potrebujeme prísť, tak na to nakoniec prídeme sami. A je táto motivačná literatúra alebo motivačné knihy sú v rozpore s kresťanstvom, ktoré nám tvrdí, že sa máme spoliehať na Boha? Alebo idú s touto myšlienkou, s touto ideou ruka v ruke a doplňajú sa? A čo vlastne to naše Slovensko? Vieme o ňom povedať, že je krajinou západného sveta? A je Slovensko vôbec kresťanskou krajinou? No, to už je však veľmi veľa otázok a o tom sa chcem ďalej zamýšľať aj na budúce. Tak sa zatiaľ dovtedy môžete zamyslieť nad týmito vecami spolu so mnou a predtým si napríklad môžete aj zhliadnúť moje predošlé videá. Ďakujem vám, že ste tu stále so mnou.